Ja som mal len technickú, že keby sa možno pripomenulo, že čo tam sa bude diať, lebo bolo to povedané v úvode tohto stretnutia, možno niektorí nepostrehli alebo aj zabudli, a že či hlasovanie, ktoré bolo, lebo však bude hlasovanie aj, ako sa povedal, poštou, alebo ešte urna nejaká, alebo dačo, či bude vlastne pred týmto, alebo začne týmto dátumom, aby to bolo všetkým jasné, a potom môžeme až dátumy nejak veľmi. Dobre, takže odpovieme, niekto z pripraveného výboru, alebo ja poviem. Takže druhé diskusné fórum, tam už budú jasné projekty, budú ešte predtým zavesené na web stránke, a na tomto diskusnom fóre sa budú prezentovať projekty medzi prítomnými a bude sa tam diskutovať. Po každom jednom projekte je pripravená diskusia, ktorá bude časovo obmedzená podľa toho, že koľko bude projektov samozrejme. A bude sa hlasovať o týchto projektoch. A to prítomnými, ale pripravené je ešte aj hlasovacím voľnom, či v štatúte je to, niekde som to čítala, v štatúte, že potom ešte budú môcť určitý čas hlasovať občania tuto v Mestskom úrade do urny. Takže takto je to pripravené. A tí občania sa musia zúčastniť tých prezentácií? Nemusia sa zúčastniť, čiže to bude vysieť niekde na web. Môžeš to vysvetliť, poprosím mikrofón, potom. Čiže toto sú termíny, kde sa bude hlasovať o projektoch? Bude sa hlasovať. Poprosím mikrofón Petrovi, Daniel. Bude sa hlasovať dvomi spôsobmi, na verejnom druhom diskusnom fóre a následne do urny. Výhoda hlasovania na druhom verejnom fóre, alebo teda druhom diskusnom fóre je, že tam dochádza k naháľaniu hlasov, takže človek, ktorý sa zúčastní druhého diskusného fóra, môže hlasovať na ňom a následne do urny. To je jedna z výhod. Samozrejme je dobré poznať tie projekty, za ktoré hlasujeme, pokiaľ to nebude čistý lobbying, že dotiahnem susedov k urne. Takže vieme už, nech sa páči, áno. Časový úsek, že vlastne aký bude dĺžka, ak sa schváli kedy, lebo napríklad niektoré projekty môžu byť už máj, jún, vlastne už budú cestou. Že aká dĺžka to bude, kedy sa vieme, či sa schváli ten projekt alebo nie. No schváli sa, aj tam je potom myslím ešte 2 týždne, môžete to pozrieť. To mi zasahoval už vlastne potom beží ten projekt a vlastne sa iba o ňom hlasuje tak, ktorý som sa rozumel. Určite ako maj vychádza to podľa toho, že projekty budú sa realizovať v druhom polroku mestským úradom s tým, že vy môžete mestskému úradu ponúknuť svoje sily. Ale mestský úrad je ten, ktorý realizuje participatívny rozpočet. Mikrofón? Ja by som sa chcela spýtať na to hlasovanie do tej urny, že či to tak aj v Bratislave prebiehalo, lebo tam môže dôjsť vlastne k takej veci, ktorá je ako keby protichodná voči tomu, o čo sa tu my snažíme. Že sa snažíme akože spolupracovať a ak niekto vytvorí proste zrazu kvantum ľudí, ktorí ani nevedia, nie sú nejako zaangažovaní na tom projekte, ale nejakú mobilizačnú silu, ktorá ale je protichodná voči etike alebo tomu princípu, ktorý sme si tu my zaviedli, že či to nie je riskantná vec. Áno, je. My sme ponúkali trochu iný model, ktorý bohužiaľ nebol prijatý. Napriek tomu, že sme snažili argumentovať. V Bratislave sme to riešili tak, že v tej pilotnej fáze bolo tak, že bohužiaľ to vypadli 2 zásadné kľúčové momenty participatívneho rozpočtu. A to je fungovanie participatívnych komunít, teda tých skupín, a tzv. Deliberácia, čiže verejné zvažovanie. To je to, čo sa tu niekoľkokrát odohralo, aby si to vždy koncentruje. A sa dá nariť z toho, ako sa vám darí vytvárať koncenzus. My sme to mali tak, že 80% váhy toho rozhodnutia bolo na verejnom zvažovaní, čiže na deliberácii. Na niečom podobnom, ako prebiehalo tu. Ale len 20% sa týkalo hlasovania, s tým, že my sme ponechali len internetové hlasovanie aj za cenu a za riziko toho vlastne, že to mohlo byť, ktoré sa nahlasuje, ale tá váha bola iba 20%.
Momentálne sa hráme s váhovaním 60-40. Ale verejné zvažovanie a presne to hľadanie spoločného, oveľa viac spolupráca, dívanie sa na spoločné dobro než súťaž, to by malo to váhovanie vyjadriť. Bohužiaľ, nejako sa nám nepodarilo presvedčiť ľudí, ktorí pripravili štatút. Napriek tomu, to, že to spravili a dali od toho obrovský prostor, je super. Ja dúfam, že sa budeme stretávať pravidelne, že budeme možnosť diskutovať a po tejto pilotnej fáze už sa do vášho štátu dostane aj verejné zvážovanie a fungovanie tých komunít. V tomto je isté miera riziky, pretože ak zostane iba čisto hlasovanie, môže sa stať bohužiaľ tohto roku, že vyhrá tento najlepší vládny marketing. Nie to bude najlepší cen. Čiže ale už toto pravidlo je dané, hej? Toto pravidlo je schválené zastupiteľstvom. Ja neviem, či sa vôbec dá ešte navrhnúť nejakú zmenu štátu, pán poslanec sa hlási, takže na to bude vedieť zodpovedať. Takže poprosím Daniel dozadu na mikrofón. Ja som teda z ľudí, ktorí schválili štatút a toto pravidlo je dané nie zo štatútu, ale zo ústavy. Hlas pekára a hlas lekára je rovnaký v demokracii, čiže jednoducho my sme zvýhodnili aktívnych ľudí, ktorí prídu na druhé diskusné fórum v tom, že na tom fóre môžete hlasovať za svoj projekt. Ak ste stotožení s tým, že vy ste z kultúry, ale vám sa páči, čo hovoria aktívni občania alebo športovci alebo mládež, môžete hlasovať aj za tie projekty. Máte 4 hlasy, alebo proste niekoľko hlasov a následne ešte môžete hlasovať aj do urny. 15-dňovej lehote. Áno, Zuzana, hrozí to, že príde zorganizovaná skupina ľudí z bytového spoločenstva, ktorí proste celý barák 200 ľudí si príde hlasovať za niečo, keďže aj zelené v meste je bez problémov. Áno, toto hrozí, ale o tom je demokracia, že proste koľko ľudí sa združí okolo toho projektu, tak na konci dňa sa tie hlasy zrafľujú, spočítajú sa a tie, ktorí získajú najväčšiu podporu v tomto meste, budeme rátať živé hlasy. Nebudeme riešiť, či mám tituly pred menom, za menom, všetci sme si v tomto meste rovní. Kolegovia z Bratislavy robili aj možnosť hlasovať elektronicky alebo Facebookom, ale vieme, že to nemalo až tak len pozitívnu odozvu a na konci dňa kolegovia Bratislavy tam projekty schválujú poslanci. U nás poslanci nemáme vôbec žiadny vplyv na to, ako vy rozdelíte tie peniaze. Sme jedným, môžeme si hlasovať. Ale teda tu si naozaj rozhodnú ľudia v dobrom aj zlom, s rizikom, alebo už akokoľvek to nazveme, že jednoducho veľa ľudí prejde aj vôbec, ale o tom je demokracia. Musíme sa učiť a keď čo najviac ľudí získa tú podporu. Hovorí človek aktívny, dnes nastavil parametre, rozhodol, že to pôjde len do týchto 6 oblastí a na 5000, čím bolo vylúčené chodníky, čím bolo vylúčené veľa iných vecí, a tí ľudia už jednoducho nedostanú ani možnosti tie projekty písať na tieto veci, lebo my dnes sme rozhodli na ktorých 6 vecí a do akej výšky. A jednoducho človek aktívny bude môcť hlasovať aj na fóre, aj následne do urny. Pripomínam technicky v tej 15-dňovej lehote, kto príde hlasovať na klientské centrum, na klientskom centre skontrolujú podľa matriky, alebo teda registra obyvateľstva a poznačia si to. Čiže nehrozí, že príde niekto 3-krát. Áno, bude ako keby. Na diskusnom fóre sa nemusíte legitimovať, kto ste, tak ako dnes nie, ale ak by ste vy alebo niekto, kto nemôže prísť v máji fyzicky tam a chce prísť proste pár dní na to, tak si ho mesto musí skontrolovať, aby sme vylúčili, že to niekto zneužíva. Už keď mám slovo, by som odporúčal prvý termín, lebo aby naozaj vznikol pretlak projektov, myslím, že v Bratislavy bolo vyše 40, tak práve v tom druhom termíne, tie termíny trošku súvisia aj s možnosťami radnice mesta, ten priestor sa prenajú a beží envirofilm v tom období, že by sa dalo akým pokračovať aj v tom druhom termíne. A ešte raz, keď ste sa pýtali, že ako nastaviť tie projekty na druhý pol. Čiže prosím, uvažujte, ten váš projekt naozaj by sa mal spustiť až okolo júla. Nepíšte si ho tesne na júl, lebo kým to prejde tým procesom, kým dobehne 15-dňová lehota, kým sa pripravia podklady, možno mesto bude musieť byť verejné obstarávanie. Takže odporúčam naozaj až ako keby neskôr. Technická pripomienka. Momentík, mikrofón. Ďakujem za slovo, takže ja by som chcela k tomu dodať, že to je teda pointa toho participatívneho rozpočtu, že sa ho môže zúčastniť každý občan Banskej Bystrice na 15 rokov. Čiže nie ide tu o tých aktivistov, ktorí jednoducho sa zúčastňujú aj na tom procese tvorby jednotlivých projektov, ktorí môžu do tohoto svojho úsilia aj prácu, bohužiaľ. Ide o to možno čo najatraktívnejšie napísať ten projekt pre ľudí, aby sa im zapáčilo, samozrejme budú si vyberať potom z toho výberu predložených projektov, ktoré budú spĺňať podmienky, ktoré sú stanovené. Čiže treba dať maximálne úsilie potom do odprezentovania toho daného projektu a nechať to naozaj na
občanov. Je to dosť veľa peňazí, ktoré sa dávajú do plána a myslím si, že každý občan má právo rozhodnúť o tom, kam budú smerovať. Ešte na margo realizácie projektov pán poslanec správne podotkol, že bude na to pol roka času potom na tú realizáciu. Môžu tu nastať komplikácie s financovaním, ešte ideme teda v pilotnom režime, nevieme, s akými problémami sa stretneme, ale podstatné je pre nás uhradiť všetky veci v rámci schválených projektov do 31.12.2014, keď sa venuje tento rok. Po tomto dni nastáva nový rozpočtový rok, bude tam nový participatívny rozpočet a úhrady na margo starých aktivít v rámci participatívneho rozpočtu už nebudú možné zrealizovať. Čiže na toto si dať pozor, správne si načasovať veci, správne si oceniť jednotlivé aktivity, ktoré budú obsahovať rozpočet predkolených projektov. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán Moore. Dobrý deň. Ja by som chcel len podotknúť, čo sa týka toho rozhodovania, že veľa ľudí dneska hľadí na tú demokraciu ako na ten ideálny spôsob, ale on tých spôsobov je veľa. A aj to podielanie sa môže byť vnímané veľa spôsobmi. Že môžu sa na to rozhodovanie podieľať všetci, myslíte aj tí, čo vlastne o tých projekty skôr nevedia, ale viac dotiahne, alebo môžu byť tí, sa na to podieľať, tí, čo sa na to podieľajú, naozaj podieľajú vo väčšej miere. Je to také hádza slovíčkami, ale že to podieľanie uvediem príklad. Jeden z najúspešnejších projektov je Dejina ľudstva, internet, je postavený nie na demokratickom základe, ale na základe, ktorom sa hovorí rough consensus. To je zhoda ľudí, ktorí majú, čo do toho najviac vedia. Čo sa najviac na tom podieľajú, tak ich hrubá zhoda. Nepoďme to rozvíjať, lebo my máme hlasovať o termínoch. Dobre je, že sme sa rozprávali o tom, že čo je obsahom druhého diskusného fóra, aby ste vedeli. Ešte z Bratislavy nám chcem niečo povedať? Prepávame na Bratislavu. Ja by som si dovolil teda ešte dve poznámky. Súhlasím s kolegom, že nemusí byť ten model, ktorý dneska máme zabehnutý, úplne optimálny. A takisto ten projekt demokracie sa môže vnímať v rôznych kontextoch. A asi jeden zo základných rozdielov medzi priamou demokraciou a participatívnou demokraciou je práve to konsenzuálne rozhodovanie. Keď si vezmeme, že to, o čo sa tu teraz snažíme, pravdepodobne sklzne ku prvkom priamej demokracie, tak sa naozaj môže niečo také stať, že ak by táto forma demokracie prevládla v budúcnosti, tak bude rozhodovať o našej budúcnosti nový čas, plus 7 dní a tak ďalej. Čiže niekto, kto dokáže zmanipulovať masu, tak aby odhlasovala veľmi rýchlo to, čo si niekto zaplatí, aby sa odhlasoval. V prípade participatívnej demokracie je kľúčový prvok práve verejná deliberacia, v rámci ktorej dojde ku edukácii. To znamená, tí, čo sa zúčastnia, majú možnosť diskutovať o tých projektoch, niečo sa naučiť, získať skutočnú informáciu o tom, že akú má ten projekt konkrétnu hodnotu pre nás všetkých, vymeniť si to v rôznej konfrontácii a vtedy sa takýto človek rozhoduje úplne inak, aj podľa prieskumov, to rozhodnutie je kvalifikované. Na rozdiel od toho nekvalifikovaného, kde ja sa rozhodujem buď podľa toho, ako mi niekto podsunie tú informáciu, alebo ako si postavom, tak vytipujem medzi 5-6 možnosťami. Takže sme v pilotnom ročníku, asi treba nájsť čo najjednoduchšiu formu, aby proces prebehol, ale do budúcna pre budúci rok schválená koordinačná rada a ďalšie stretnutia by mali skúsiť otvoriť túto tému a priblížiť sa možno viacej ku konsenzuálnemu rozhodovaniu. Takže to je veľmi taká apelácia rada, lebo to, čo teraz tu nám odskúšame, ak sa to chytí, tak je vysoko pravdepodobné, že sa rozšíri možno do iných sfér, povedzme až na vládnu úroveň. No a posledná informácia, že v mestách, kde to beží, kde sa rozhoduje v súčasnosti už okolo 100% rozpočtu, tak sa zapája približne 9% obyvateľov do tohoto procesu. A prieskumy hovoria, že táto skupina je legitímna. To znamená, že ostatní obyvateľe dôverujú o mnoho viacej, ako dôverovali politickej štruktúre, ktorá rozhodovala predtým. Dobre, už len jedna technická posledná, dobre? Takže poprosím mikrofón, ktorý vyššie. Viro spomínal, že možno bude treba niektoré z tých termínov prehodiť na sobotu, aby sme mali väčší priestor. Nestojí za úvahu už rovno teraz zvažovať sobotný termín?
je väčšia šanca, že prídu ľudia, alebo prečo štvrtok? Ja som to navrhol, že to spraví koordinačná rada. Podľa počtu projektov sa bude vedieť rozhodnúť. Dlho ich príde do termína. Takže ja zopakujem, čo Miro povedal, že je potom aj záležitosťou koordinačnej rady. Všetko, ako zorganizujú. Všetko je otvorené, jedine, čo majú, je štatút. Takže ako zorganizujú druhé diskusné fórum, nakoľko dajú možnosť diskutovať ľuďom, zvažovať a dohodnúť sa. Sú pripravené, ako prípravný výbor pripravil tieto termíny, hej, a my musíme vlastne o nich hlasovať. Takže navrhol by som, a ešte prípravný výbor to myslel aj tak, že keď prvý termín, keď to bude krátke, tak môžeme pokračovať zase 29. týždeň. Takže môžeme to schváliť. Ak to koordinačná rada zmení, tak neviem, či to bude niečo proti niečomu. Neviem, ako moderátor k tomuto zaujať stanovisko, ale viem, že musím dať hlasovať. Pán Dropa, nech sa páči. Mám teda k tomuto návrhu pozmeňovací návrh, v zmysle procedurálneho sa bude hlasovať na prvom. A navrhujem, aby sa druhé diskusné fórum konalo v 21. týždni. 21. týždeň je od 19. do 25. mája. Čiže bez platu. A konkrétne či koordinačná rada. Áno. Pán Filošek chce povedať, je to zapíšem? Nechcel by sme sa na takýchto ako keby drobnostiach, keď sme už prečo také zásadné veci zasekli, len tá radnica je prenajme, tam beží veľa iných akcií a v tom 21. týždni beží Envirofilm, veľká akcia, 3 dní v tom týždni tam je Envirofilm a toto ten štvrtok je za dlhoposti voľný. Naozaj to nechcem komplikovať, ale toto fórum v zmysle štatútu musí rozhodnúť dátum. Ten dátum je dosť dôležitý pre veľa ľudí, aby si ho dalo do kalendára a vedelo to. A tieto dátumy sú prispôsobené na fakt, že tá radnica, dali sme to na radnicu, aby to bolo väčšie, pretože tam očakávame viac ľudí a tak ďalej, takže nemôže to rozhodnúť koordinačná rada, jedine my tu, čo sme vytrvali do tejto neskorej hodiny, rozhodneme a prosím, rozhodneme akokoľvek, ale rozhodneme o tých dátumoch. Ak je to možné, rozhodneme o jednom z nich, lebo sa to veľmi zamotá logisticky, opakujem, na tej radnici beží množstvo iných akcií. Človek, ktorý zodpovedá za radnicu, dnes tu nie je na strane mestského úradu. Neschválme dátum, ktorý budeme musieť rušiť a oznamovať verejnosti, neviem akou technickou formou. Takže naozaj nechcem veci komplikovať. Som za to, aby sme sa uzniesli, ale dnes musíme povedať dátum a tieto dátumy odporúčal by som ich zobrať celú práce, začať tým prvým a keď sa to preťahne, tak do toho druhého. Preto to je radnica naša. Nikdy mi ani Envirofilm tam nebude, tak ak môžem navrhnúť, aby sme to odobrili v tejto podobe. Dobre, budem veľký súhlas, takže budem dávať hlasovať a pôjdem teda, ak smiem, postupne od 22. po 29. už to neviem, 21. týždeň, ak teda smiem. Takže to je za to, aby druhé, takto musíme sa asi spočítať. Už viete, ako vážno. Nadpolovičná väčšina 20. Dobre, takže kto je za to, aby druhé diskusné fórum bolo 22.5.2014? Takže máme nadpolovičnú väčšinu. Ďakujem pekne aj za toto hlasovanie. Myslím, že už nemusíme o ničom hlasovať dneska, však Peter. Dobre, čo máme pripravené nakoniec? Nakoniec máme pripravené všetky informačné kanály, ktoré sú dneska k dispozícii a je to web stránka Banskej Bystrice, kde vpravo je ikona s takou vpravo hore s takým logom participatívny rozpočet BB a tam sa dostanete predklikom na celú stránku o participatívnom rozpočte, ktorá je v poslednom riadku. Okrem toho tí, ktorí chodia na Facebook, tak je aj
špeciálna skupina, ktorá sa volá Participatívny rozpočet pre Banskú Bystricu, takže nájdete si to tam. Koordinačná rada vám určite pripraví rôzne materiály aj pre médiá, takže budete vedieť, čo sa bude teda ďalej diať. Zostáva mi, myslím, že len veľmi poďakovať za všetkých, ktorí sa venovali príprave tohto prvého diskusného fóra. Myslím, že môžeme povedať, že sme sa dobre dohodli, čo poviete. A mávajte. A želám participatívnemu rozpočtu dlhý život, aby nebol skončený tento rok, ale keď ukážeme, že to vieme, tak aj ďalšie roky. Všetko dobré. Vždycky se skladá suvenýry.